Cube prichádza v kolekcii 2026 s vynoveným gravelovým bicyklom, ktorý spája dostupnú cenu s moderným dizajnom. Prekvapivo však nejde o karbónový model, ale o bicykel v hliníkovom prevedení Cube Noroad s označením HPA. Nemecký výrobca zvládol spracovanie hliníkového rámu skutočne vynikajúco a jediné viditeľné spoje trubiek sú v oblasti pätky na zadnej stavbe, takže na prvý pohľad pôsobí, ako by bol z karbónu. Rám má krásne zahladené zvary, vnútorné vedenie káblov cez hlavové zloženie a množstvo montážnych bodov na ráme aj karbónovej vidlici, ktorá je súčasťou všetkých verzií. Na rám tak môžete jednoducho uchytiť viacero fliaš, blatníky, svetlá, tašky, nosič a dokonca aj stojan s priamym úchytom na zadnej stavbe. Kokpit je semi-integrovaný, pričom káble sú vedené pod predstavcom a cez podložky hlavového zloženia vchádzajú do rámu. Na čistom vzhľade rámu pridáva aj integrovaná svorka sedlovky. Rám a vidlica majú priestor pre plášte až do šírky 50 mm, pričom s blatníkmi je možné použiť 45 mm plášte. Samozrejmosťou je univerzálna UDH 5 a rám je pripravený aj na najnovšie SRAM Full Mount prehazovače. Cube sa podarilo vytvoriť skutočne elegantný gravelový bicykel s minimalistickým vzhľadom a veľmi pekným dizajnom. Geometria zostala nezmenená. Vo veľkosti L má rám dosah 389 mm, výška rámu je 610 mm, sedlová trúbka meria 550 mm, hlavový uhol má 72 stupňov a uhol sedlovej trúbky je 73 stupňov. Tieto čísla zodpovedajú štandardom moderných gravelov a poskytujú pohodlnú jazdeckú pozíciu pre všetky druhy terénu. V kombinácii s možnosťou použitia veľmi širokých plášťov sa tak určite netreba obávať, že by ste sa cítili nekomfortne. Nový hliníkový rám sa objaví na troch modeloch Noroadu. Základom je Noroad Race s cenou 1549 €, nasleduje verzia Race FE s plnou výbavou za 1649 € a ponuku uzatvára Noroad SLX za 1749 €. Model Noroad SLX má vo výbave 12-rýchlostné mechanické radenie Shimano GRX RX 820 s jednoprevodníkom. Na hliníkových kolesách Newman Performance XR25 sú obuté 45 mm plášte Schwalbe G1R. Kokpit sa skladá z hliníkového predstavca a karbónových riadidiel Newman a z karbónu je aj sedlovka. V kompletnej výbave váži Noroad Race 10,3 kg, čo síce nie je najmenej, ale v tejto cenovej kategórii a vzhľadom na hliníkový rám je to veľmi slušná hodnota. V ponuke Cube zostávajú aj naďalej aj lacnejšie verzie s hliníkovým rámom predošlej generácie, ktoré sa začínajú cenou už na hranici 929 €. Cube tiež ponúka Noroad aj vo verziách s ľahkým karbonovým rámom, ktoré patria medzi najvýhodnejšie gravelové bicykle s vysokým výkonom, aké sme v posledných rokoch videli, ale tomu sa budeme detailnejšie venovať v ďalšom videu. Nový Cube Noroad HPA ukazuje, že aj hliník môže pôsobiť moderne, elegantne a ponúknuť výborný pomer ceny a výbavy. Je určený pre jazdcov, ktorí hľadajú spoľahlivý gravel s čistým dizajnom, komfortnou geometriou a možnosťou jazdiť na cestách i mimo nich.